Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Veľmi srdečne vás pozdravujem a na začiatku by som vám chcel poďakovať za pomoc, čo sa týka otca Piotra Glasa, hlavne za tú duchovnú. To znamená vaše každodenné modlitby na tento jeho úmysel a tiež za vaše kríže a utrpenie. Za všetky sväté omše, ktoré ste dali slúžiť na tento úmysel, za všetky vaše modlitby ruženca. O tom všetkom už Piotr Glas vie a je vám veľmi vďačný. A prosil ma, aby som vám takto poďakoval. A vďaka tomu on dúfa a verí, že pravda zvíťazí, že bude zachránené jeho kňazstvo a jeho dobré meno a že sa vyplní Božia vôľa v jeho živote. Božia vôľa, ktorá teraz v tejto etape jeho života je veľmi ťažká. A veľmi ďakujeme všetkým osobám, ktoré sa takto spolupodielali na tejto zbierke pre právnu ochranu otca Piotra Glasa. Lebo toto je veľmi konkrétny výraz vašej vďaky za to dobro, ktoré ste obdržali od otca Piotra. Všetci sme svedkami toho, že nechýba mu kríž, ktorý sa neraz stáva príliš ťažký. Kríž, ktorý on dostáva od ľudí, ktorí sami seba nazývajú hlboko veriaci a tak veľmi horliví katolíci. Sú to osoby, ktoré tak nemilosrdne začali atakovať otca Piotra a čo je veľmi smutné, že to robia aj tak teraz, keď otec Piotr sa nemôže nejako brániť, lebo má zákaz vystupovať a hovoriť pre verejnosť. Takže všetky ohovárania, ktoré kolujú teraz internetom, musí proti ním bojovať a prijímať ich mlčaním. V športe existuje taký výraz úder pod pás. A toto je presne postoj niektorých osôb, ktoré majú na internete rôzne kanály. A často sú to osoby, ako som už spomínal, ktoré sa považujú za horlivých katolíkov a ktorí reprezentujú aj rôzne skupiny spoločenstva. A je aj uprostred nich jedna skupina ľudí, ktorí nedávno začali tak masovo podsúvať výčitku, že to všetko, čo sa teraz deje okolo Piotra Glasa, je trest za to, že sa niekedy angažoval za propagovanie Medžugoria. A že týmto spôsobom sám Boh mu dajala najavo takto, že ako sa mýlil. Poviem vám pravdu, ani nechcem tu komentovať výčitky tohto typu. Ale je mi týchto ľudí veľmi ľúto. Veľmi mi je ľúto človeka, ktorý nemá lásku. Nemá lásku k blížnemu. Niet v ňom súcitu. Niet v ňom tej základnej empatie, ktorá mu káže podporovať tohto človeka, ktorý teraz zakúša takéto utrpenie. A namiesto toho je to ako keby v ňom chýbalo srdce s utrpením a krížom blížneho. A hlavne, čo sa týka kňaza. Nie tak celkom bez príčiny nahrávam tento príhovor tu, v Medžugorji. Ale preto, že toto miesto je veľmi dôležité nielen pre otca Petra Glasa, ale aj pre mňa. A tiež pre milióny ľudí na celom svete. Rozhodnutie, aby som sem prišiel, som podujal v deň, keď Apoštolská stolica vydala svoje kladné stanovisko, čo sa týka toho miesta a udalostí na tomto mieste. A tak potvrdila všetky tie duchovné dobrá, ktoré tu ľudia získavajú. A všetky milosti. A preto nerozumiem, prečo aj po tom rozhodnutí sú ľudia, ktorí podkopávajú, urážajú toto miesto. A pamätám si, ako jedna z týchto osôb, ktorá vyčítala Petrovi Glasovi, že propaguje Medžugorie, tento človek použil na konci svojho príhovoru takú formuláciu. Medžugorie, to je samé zlo. Ja tu prichádzam už dosť dlhý čas.
A nerozumiem, ako môže niekto povedať o tomto mieste, keď ho nevidel na vlastné oči. Moje vzdelanie je expert na kultúru. Samozrejme, že teraz som kňaz. Ale jednou z zásad, ktoré som často počul pri svojich štúdiách, zásady, ktoré vznikli práve preto, aby bolo možné určiť, či sa na danom mieste deje nejaký úkaz, nejaké dobro. A tou základnou zásadou je, aby sa skúmania spravili tu na mieste. Prísť tu a preveriť to. Fyzicky sa o tom presvedčiť. A pre mňa to bolo samozrejmosťou ako odborníka na kultúru. A tiež mňa ako človeka, ktorý sa priečil tomu, čo sa deje tu, v Medžugorji. Pretože takto sa o tom hovorilo. Takto o tom písali niektorí kňazi. A ja som tiež bol pod vplyvom takýchto vyjadrení, ako mnoho odporovateľov Medžugorja. A sú aj naďalej týmito odporovateľmi. Tieto veci sa mi zdali také logické a mali celkom spojitosť, ale nachádzala sa vo mne táto čiastka odborníka na kultúru, čo mi kázalo prísť a presvedčiť sa, že to, čo títo ľudia hovoria, je pravda. A už keď som tu prišiel prvýkrát, videl som, aký je rozkol medzi tým, čo sa hovorí o Medžugorji, o tých vážnych nebezpečenstvách a o tom, čo sa tu naozaj deje. O čom som sa sám presvedčil aj u mnohých ľudí. 10 000, ktorí tu prichádzajú, modlia sa, spovedajú, chvália Boha, dostávajú milosť, obracajú sa, sú uzdravovaní. A títo ľudia neskôr týmto všetkým aj žijú. Všetkým tým, čo sa tu deje. Že to nie je iba nejaká chvíľková emócia. Že tento návrat k Bohu trvá aj naďalej. Dlhé roky ich života. Tu nehovorím o nejakých anonymných osobách, ale o ľuďoch, ktorých som osobne poznal. A to ma podnietilo premýšľať. A opýtal som sa Pána Boha: Pane Bože, ak toto miesto je miestom Tvojej milosti a tiež miestom milosti Tvojej Matky Márie, tak mi to ukáž. Lebo ja som Tvojim kňazom a chcem byť kňazom, ktorý vedie ľudí k pravde, k Tebe, k Bohu. A nie k nejakému úkazu satanovi, ktorý len predstiera, že je Boh. A predstiera, že je Mária. A veľmi rýchlo mi Pán Boh ukázal, kde je pravda. Stačilo sa iba pomodliť, prísť a vidieť. Ale k tomu je potrebná pokora. A viditeľne táto pokora chýba ľuďom. Aj napriek potvrdeniu apoštolskou stolicou stále atakujú. Všetko, čo sa tu deje v Medžugorji, hovoria, že to je všetko zlo. Ale tiež dokážu zaútočiť na človeka, ktorý sa nachádza vo veľmi zložitej situácii. A ja si myslím, že práve za takýchto ľudí sa treba veľa modliť. A dokonca aj teraz, keď sa tu nachádzam, veľmi ma to udivuje, aké je toto miesto výnimočné. A ja sa ani nečudujem otcovi Piotrovi Glasovi, že takto odvážne rozprával o Medžugorji a o milostiach, ktoré tu obdržal. Lebo toto sa nedá udržať vo svojom srdci. Je to ako ten objavený poklad, s ktorým sa chcete so všetkými podeliť. To nie je pre súkromný úžitok, ale pre všetkých ľudí, pre všetkých kresťanov. Medžugorje je dan pre všetkých kresťanov na celom svete. A my to tu vidíme. Prichádzajú tu putníci z celého sveta. Veľmi som udivený z postoja ľudí. Prichádzajú tisíce pútnikov preto, aby všetky tieto veci tu odozdali Panne Márii. Všetky, ktoré sú pre nich dôležité. Obdivujem týchto ľudí, ktorí idú krížové cesty. Modlia sa nespočne veľa svätých ružencov, ktorí sa tu rozhodujú postiť sa, ktorí dlhé hodiny tu adorujú Pána Ježiša v Eucharistii, ktorí sa tu spovedajú, a to z celého svojho života. Pýtam sa, je toto zlo, keď sa tu stretávajú s Božím milosrdenstvom?
že tu im Panna Mária ukazuje, ako veľmi ich miluje a že má zmysel zabojovať o seba a o svoj život. Či my toto môžeme nazvať zlom, že sa opäť v svojom živote presviečajú, že cesta obrátenia je tou jedinou cestou, ktorá vedie do neba. Či to je zlo, že oni sa tu presviečajú. Čo je to vlastne cirkev? Že to je spoločenstvo ľudí celého sveta. Nie jedného, jediného, toho najlepšieho spoločenstva, ktorá niekde vo svete existuje, ale všetkých spoločenstiev, ktoré sa nachádzajú v cirkvi pod podmienkou, že v ich centre je Ježiš Kristus a že sa tam uctieva tiež Panna Mária. Či toto je zlo, keď tu tak nádherným spôsobom je adorovaný Pán Ježiš Kristus, ktorý sa prihovára ľudským srdciam, ktorý opäť volá, aby zavládol pokoj v našich srdciach, v našich rodinách, domovoch, v spoločenstvách, farnostiach a tak ďalej. Či toto je to zlo, keď nás tu Panna Mária tak žiada o pokoj? A kto tu bol, pozná odpovede na tieto otázky. A tí, čo tu neboli, stále budú presvedčení, že oni majú pravdu. Zotrvávajúc vo svojej pýche a v zaslepenosti. A hoci by sme im podali neviem koľko argumentov na podporu toho, čo sa tu deje, oni budú chcieť vidieť svoje, ale možno sa obrátia. A možno aj ich srdc sa dotkne Božia láska. Ale my sa musíme o to stále modliť. Veľmi vás prosím o modlitby v tomto ťažkom čase, hlavne v ťažkom čase pre cirkev, ktorá je tak trhaná zvnútra, toľkým nepokojom. A veľmi vás prosím o modlitbu za kňazov, za otca Piotra Glasa, otca Olšovského, ktorý tiež prechádza svojím kríža a tiež za mnoho iných kňazov, ktorých utrpenie pozná iba Ježiš Kristus. Vaša podpora a vaše modlitby sú teraz veľmi pre nás potrebné. Nech vás všetkých požehnáva Pán. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.